patríte k fanúšikom nášho seriálu Nemocnica, určite ste zaregistrovali, že tam dochádza k istej generačnej výmene. Prišli nové postavy, medzi nimi aj doktor Jerguš Hanák. Áno, to je ten mladík, ktorý sa bal krvi a odpadával na sále. U nás mu nič také nehrozí. Krv ani tú umelú tu našťastie nemáme. Tak v štúdiu je doktor Jerguš Hanák, reálne Jerguš Horvát. Vitajte. Dobrý deň. No, uzavrime tú krvnú epizódku. Ako ste na tom? Bojíte sa krvi? Odpadávate? Ja, ešte sa mi nestalo, že by som odpadol niekedy v reálnom živote z krvi. Neviem, možno som ešte nevidel dosť krvi. No, možno je to tak, že my by sme museli zahrať, že neodpadávame, a vy ste museli zahrať, že odpadávate. Aká bola vaša cesta do toho seriálu? Normálne som bol na castingu, kde ma zavolali, a nejak to vyšlo, tak taká asi. Zaujímavé je, že hráte vlastne doktora na začiatku kariéry. Reálne ste aj herec na začiatku kariéry. Aké to je vstupovať do toho? Povedal by som, že príjemné. Tak ja som nejako nerátal s tým, že ma úplne čaká televízia. Skôr som sa zameriaval na divadlo a podobne, a nejak to vyšlo a som vlastne za to rád, lebo je to príjemné, štáb je super, veľmi rád tam chodím. Zaujímavé je, že tam máte istú aj konfrontáciu s hercami, ktorí sú už ďalej v kariére, s mnohými známymi tvárami. Ako vás berú nováčikov? Ja myslím si, že zle aj v tej šatni. Nemôžete nič zle na nich povedať. Musíte teraz ako herec hovoriť, akí sú veľmi príjemní, sympatickí, ako vám všetko odpustia. Sú veľmi príjemní, sympatickí a všetko mi odpustia. Ako je to s tou hereckou, tou doktorskou hantírkou? Viem, že s tým niektorí herci aj majú také, že ťažkosti. Ono je pravda, že niekedy sa v texte objavia také tie odborné výrazy, ktoré nie sú úplne najjednoduchšie na zapamätanie. Tak v takých prípadoch je to ako také, že človek je trošku nervóznejší z toho, že či sa ten text naučí, ale ja našťastie tam toho nemám zatiaľ nejako veľmi veľa, aj tým, že sa teraz profilujem ako, to neviem, čím už je po vysielaní. A tak aspoň niečo naznačme. Psycholog, áno, to som takisto možno počul. Tak tam nie je tak veľa tých odborných, takže zatiaľ to zvládam nejako. Zaujímavé je, že pán doktor Hanák nemá veľkú podporu v rodine. Ako ste na tom vy ako herec Horvát? Tak ja mám veľkú podporu v rodine, naopak. Že naši nás od malička veľmi podporovali všetkých. Čo sme chceli robiť, to sme robili, a preto som asi aj tu. A je to také, že veľká neistota. Podľa mňa pre rodiča, keď sa dozvie, že syn ide na herectvo, na voľnú nohu, no teraz si predstavíte všetky tie hypotéky, všetko, čo musíte zvládnuť, a to je povolanie, ktoré neúplne s tým sedí. No, ale potom, jak sú tie rodičia o to radšej, keď sa to podarí, keď vidia, že si nezúfam a že je mi dobre, tak myslím si, že toto sa podarilo a teraz sú rodičia veľmi spokojní. A oni hlavne vždy boli takí, mám aj sestru, herečku, a vždy boli takí, že nám nebránili ako vo veciach, ktoré sme chceli robiť, lebo vedeli, že to je dôležité v živote robiť to, čo človeka baví. Ja som dostal samozrejme od produkcie zo pár podkladov k tomu rozhovoru. Strašne som sa pobavil, že vaša prvá herecká úloha je Herodes ako jediný záporák v nejakom detskom predstavení. Áno, tak to bola Jasličková pobožnosť roku 2002, ešte 2003. Neviem. A áno, to ma tam tak dotiahli. Ja som sa veľmi bránil, lebo som na tie stretká ani nechodil. To boli kapucínske stretká v Bratislave. A vlastne mňa tam nejako dotiahli a presne som tam hral jedinú zápornú postavu. No, čo boli ste na prvý pohľad, že zlé decko? Prepáčte. To si nemyslím, skôr im tam nikto na to nevyšiel už, že nikto im neostal. A že však moje sestry tam chodili, oni majú ešte jedného brata. Tak to som sa tak potom dozvedel, že aha, že tu už nikto iný zlý nie je. To je herecký začiatok vašej kariéry, dokonalý je aj televízny začiatok vašej kariéry. Hrali ste v klipe Paľa Haberu? Áno, to sa mi podarilo ako strašne malému dieťaťu. Som sa tam naháňal s nejakým dievčaťom. A tam ste sa ako dostali. Takisto už ste boli v castingovej agentúre? Nie, vôbec nie. To bolo nejako, asi rodičom sa ozvali, nejakí známi, lebo vedeli, že majú veľa detí, a nejako som im tam bekovo sedel. Rovnako si v tom klipe zahrali aj moje sestry, dvojčky, a neviem, či dokonca aj tá najmladšia herečka Fanny, že či tam nehrala, to si teraz nie som istý. Naznačujete, že máte veľmi rád divadelné predstavenia, divadlo ako také. Kde vás môžeme vidieť na televíznej obrazovke, to naši diváci vedia, Nemocnica, ale kde vás môžeme vidieť v divadle, v akých úlohách? Tak najbežnejšie v Tichu a spol.
tam sa tak angažujem, tam veľa predstavení aj hrám a aktuálne aj skúšame tam novú inscenáciu, volať sa to bude Krásne maličkosti. Hrám tam zároveň s Juditou Hansmann, teda skúšam, s Juditou Hansmann, so Sandrou Lasokovou, a ešte aj tá moja Fanny sestra tam hrá a Ivan Martinka, tak to je v takom procese. Začiatkom apríla 6.-7. by mala byť premiéra, takže dúfam, že sa nám to podarí do vtedy. Ešte prezradiť o tom doktorovi Hanákovi, ako sa bude vyvíjať tá jeho postava. Na začiatku to bol taký, akože no, odpadával nám, ale taký sympaťák sa nám z neho zrazu stáva. Až to bolo také neuveriteľné, že jak mohol zvládnuť 4 roky medicíny človek, ktorý sa bojí krvi. Tiež mi to prišlo také zvláštne, ale myslím si, že nejaký vývoj tam je, že už z krvi neodpadáva. Posledne som tam aj niečo také, že už som neodpadol mesiac, tak to je tá na to hrdý. Takže nejaký vývoj má. A ako sme spomínali, tá psychológia ho nejako láka, takže uvidíme, čo sa stane. Ja sám neviem, keďže tie texty nám chodia tak, že postupne? Áno, postupne sa píšu, tak sám neviem, že čo čaká tú postavu. Veľmi pekne ďakujeme. Držíme palce aj doktorovi Hanákovi a samozrejme vo vašej kariére aj vám, Jerguš Horváth. Ďakujem za návštevu. A o chvíľu vám ukážeme, ako sa presúva dom. Áno, počujem.